drahí priatelia, chcem sa úprimne a bez emócií opýtať, prečo niekto chce nanútiť Slovenskej republike Istanbulský dohovor? Veď predsa jurisdikcia Slovenskej republiky upravuje dôslednejšie a precíznejšie ochranu práv žien pred domácim násilím. A ja viem, o čom hovorím. Ale je tu aj iný problém. Okrem fyzického násilia existuje aj psychické násilie. Tak sa pýtam, je žena dôchodkyňa Slovenka občiankou Európskej únie? No je. Patrí Slovensko do Európskej únie? No patrí. Európska únia má voľné hranice, Schengen? No má. Ako je možné, že naše slovenské ženy dôchodkyňa, ktoré ťažko vyžijú z príjmu, musia chodiť robiť slúžky, opatrovať do Nemecka, opatrovať do Rakúska, trápiť sa? Ale ja som ešte nevidel, aby na Slovensku bola Švédka, Francúzska, Talianka, aby opatrovala našich dôchodcov, aby sa o nich teda starala. Toto je problém na Slovensku, toto je problém pre ženy na Slovensku, toto je diskriminácia. Príďte, západoeurópske dámy, na Slovensko, na Oravu, na Gemer, na Spiš a uvidíte, ako sa tam žije ženám. Príďte opatrovať, príďte do našich hotelov a podobne. Alebo vy ste Ibermensch, vy nemôžete a tu chcete nanúčiť Slovensku nejaký istanbulský dohovor. Ďakujem bardzo, pane pošle. My si na Slovensku ženy vážime, my to nepotrebujeme. Bardzo ďakujem, pane pošle. My nemáme stratenú ideológiu.